Ahojte, moje meno je Matúš Šťastniak a som profesionálny herec. Počas mojej 12-ročnej hereckej praxe som získal množstvo skúseností, či už v divadle alebo v televízii. A práve preto vás pozývam na môj 12-týždňový herecký workshop Studiospot Malinovo. Tento workshop je určený pre deti 1. ale aj 2. stupňa základnej školy. Budeme tu robiť rôzne herecké cvičenia, herecké rozcvičky, prácu s hlasom, divadelný pohyb, herecké etudy, alebo aj prácu pred kamerou. Ale hlavne, budeme sa veľa hrať. Veď to je predsa práca nás hercov, hrať sa. Tým, že pracujem v projekte Paci Pac, tak tie najšikovnejšie deti by si s nami zahrali v našich videoklipoch. Podľa mňa perfektný štart pre hereckú kariéru. Čo myslíte? Všetky dôležité informácie nájdete na našom Instagrame alebo Facebooku studiospot.malinovo. Teším sa na vás a do skorého videnia. Ahoj!